Toto nie je len chata. Toto je váš nový celoročný domov, kde víkendy nikdy nekončia. Vstúpte do sveta, kde vládne ticho, podlahové kúrenie a praskanie v krbe. To je skutočné teplo domova. 2 terasy, prémiový plameň a vetraná fasáda. Váš ranný rituál s kávou na balkóne. Na ploche 9x7 metrov sme vytvorili útočisko súkromia pre celú vašu rodinu. Dolná hosťovská izba, na poschodí sú 3 priestranné svetlé spálne s výhľadom. Premyslené do posledného detailu. Elegancia, ktorú budete cítiť každý jeden deň. Postavili sme domov, ktorí vás budú chcieť napodobniť. slovenskejchaty.sk. Postavíme vám drevodom, na ktorý budete hrdí.